Parný rušen z Budapešti ťahal vozne ešte v roku 1900 a tento najmodernejší Vectron ich aktuálne ťahá po našich koľajniciach. Posun vo vývoji je 107 rokov. Ľudí však dnes do Košíc zlákali práve parné lokomotívy. Bolo ich až 6. Parné lokomotívy boli také zložité, ale pritom dosť dobre fungovali. Zažil na vlastnej koži. Takže od parných mašiniek až po elektrické. Je to zaujímavé, ako aj pre deti. Pekné počasie vyšlo. V TP boli aj celé súpravy. Tento jedalenský vozenie do 70. rokov. Tak ako pred rokmi, aj dnes si tu dávali hostia hlavne halušky. Hneď vedľa pantograf zo 60. rokov a spoločného československého štátu. Dnes funguje vďaka nadšencom, ktorí ho udržiavajú vo forme. Sloužil v podstate celou dobu v příměstské dopravě. Takhle byl nasazený do roku 2012, kdy byl teda pro nadbytečnost vyřazený z provozu. Staré stroje oživují desiatky dobrovolníkov a nadšencov z různých klubov, ktorí sa upísali ich kráse a renovácii. Je dôležité, aby sme toto odozdávali ďalej, takže my to bereme ako za takú našu povinnosť. Posolstvo je jednoznačné. Zachraňujme naše vlastné bohatstvo, podporujme železničnú dopravu, pretože je rýchla, bezpečná a ekologická a vážme si to, čo máme a teda zachraňme to ďalej. Rušňoparáda sa končí až zajtra a je už tradične i pozvánkou na letné retrojazdy vlakov po zabudnutých tratiach alebo k pamiatkam UNESCO. Diana Murdziková, RTVS.